Vítam vás na stránke autistickecentrum.sk. Táto časť je o niečo obsiahlejšia, pretože sa venuje stereotypiám, rutinám a rituálom, ktoré sú bežnou súčasťou každodenného života. Vykonáva ich každý z nás, prinášajú poriadok, pocit kontroly a upokojenie. Neurotypické osoby ich využívajú z podobných dôvodov ako osoby žijúce s autizmom. Hlavný rozdiel je v tom, že u osôb s autizmom sa tieto prejavy môžu objavovať výraznejšie a nápadnejšie, keďže sú hĺbšie zakorenené v ich neurologickom spracovaní sveta. Pre lepšie porozumenie tomuto odlišnému spôsobu spracovania sveta sa najprv pozrime na stereotypie, rutiny a rituály z pohľadu neurotypických osôb, teda tak, ako ich väčšina ľudí bežne zažíva v každodennom živote. Následne tieto prejavy budeme porovnávať s tým, ako sa podobné alebo odlišné vzorce správania objavujú u osôb s poruchou autistického spektra. Cieľom je nielen porozumieť možným dôvodom týchto prejavov u osôb s autizmom, ale aj ukázať, že aj keď sa formy prejavov líšia od stereotypií, rutín a rituálov neurotypickej populácie, ich podstata je často spoločná. Stereotypie u neurotypických ľudí predstavujú opakované pohyby alebo správanie, ktoré sa objavujú v rôznych situáciách, napríklad pri hlbokom sústredení alebo premýšľaní, v stresových či nervóznych chvíľach, ako zvyk alebo forma sebaregulácie, napríklad pred skúškou či pri čakaní. Objavujú sa aj v emocionálne nabitých momentoch, ako je radosť, hnev alebo frustrácia. Príklady takýchto stereotypií poznáme všetci. Niekto pri rozmýšľaní ťuká perom o stôl, iný sa počas telefonovania hojdá na stoličke. Bežné je aj hryzenie nechtov či škrabanie hlavy. V stresových situáciách sa môžu opakovať slová alebo frázy, ako napríklad Bože môj či no tak. A aj pri počúvaní hudby sa často objavujú rytmické pohyby, napríklad poklepávanie nohou. Stereotypie u osôb s poruchou autistického spektra sú podobné ako u neurotypických jednotlivcov. Sú to napríklad opakujúce sa slová či frázy, pohyby, správanie alebo činnosti, ktoré pre vonkajšieho pozorovateľa nemusia mať zjavný praktický účel. Avšak podobne ako u neurotypickej populácie, aj u osôb s autizmom často slúžia na upokojenie alebo sebareguláciu. Stereotypie sú prirodzenou súčasťou autistického spektra a môžu mať rôzne formy v závislosti od konkrétnej situácie a od samotného jednotlivca. Aj tie zdanlivo najbezúčelnejšie stereotypie môžu mať hlboký zmysel pre samotnú osobu. Branie predmetov do úst, olizovanie, hladkanie či ovoňavanie predmetov, klopkanie po rôznych povrchoch, opätovné zabuchovanie dverí alebo zásuviek, točenie určitou časťou predmetu, pozorovanie blikajúceho svetla či mimoriadna fascinácia detailmi povrchov a predmetov, to všetko môže slúžiť na senzorické uspokojenie, upokojenie alebo ako spôsob, akým daná osoba spoznáva svet okolo seba. Tieto jednoduché, opakujúce sa činnosti sú najčastejšie pozorovateľné u malých detí, ale aj v neskoršom veku pri závažnejších formách poruchy autistického spektra s komorbiditou. Nezabúdajme však, že stereotypie sa nemusia objaviť preto, že osoba nepozná funkciu predmetu, ale aj preto, že jej prinášajú príjemný senzorický vnem. Jednoduché motorické stereotypie, ako napríklad chodenie po špičkách, tlieskanie či trepotavý pohyb ručičiek, môžeme pozorovať aj u neurotypických detí vo veku 1 až 2 rokov. U detí s autizmom však tieto prejavy pretrvávajú a často zostávajú prítomné aj v dospelosti. Pomáhajú regulovať emócie, napríklad upokojiť sa v stresovej situácii, alebo slúžia ako zdroj sebastimulácie, keď sa objavujú v situáciách nedostatočnej stimulácie, napríklad pri nude. Niekedy sú prítomné jednoducho preto, že poskytujú senzorické uspokojenie. Rytmus, tlak či pohyb môžu byť príjemné sami o sebe. K stereotypným aktivitám, ktoré zahŕňajú aj manipuláciu s predmetmi, patrí najčastejšie fascinácia pravidelne sa opakujúcimi vzormi, štruktúrami alebo zvukmi, zoraďovanie predmetov podľa vlastného systému, či zameranie sa na detaily objektov, ktoré bežne unikajú pozornosti, napríklad čísla strán v knihe. Najčastejšími dôvodmi vykonávania týchto stereotypných aktivít môže byť vývinové oneskorenie alebo obmedzená schopnosť funkčného využitia predmetov.
Dôvodom však môže byť aj senzorická regulácia. Napríklad sledovanie otáčania kolieska môže osobe s autizmom pomáhať regulovať vizuálne vnímanie alebo upokojiť nervový systém. Zoraďovanie predmetov podľa veľkosti, farby alebo tvaru často slúži na zabezpečenie predvídateľnosti, keď sa predmety stávajú nástrojom na vytváranie vlastného systému, ktorý je nemenný a prináša poriadok do chaotického sveta. Pre staršie deti a dospelých s dobrými jazykovými schopnosťami sú charakteristické aj verbálne stereotypie, ktoré sa často obmedzujú na úzky okruh ich záujmov. Rozhovor s nimi preto neraz viazne, keďže len ťažko zohľadňujú potreby poslucháča, snahu zmeniť tému rozhovoru prijímajú s ťažkosťami a pri novej téme majú problém zapojiť sa či pridať relevantné informácie. Nezriedka svoju mechanickú, priam lexikálnu znalosť nedokážu primerane prakticky využiť. V skutočnosti nie je možné úplne jednoznačne oddeliť stereotypie od rutín či ritualizovaných vzorcov správania. Túto prepojenosť je dôležité najprv vysvetliť z pohľadu neurotypickej populácie. Logicky tu vyvstáva otázka, čo sú rutiny a čo sú rituály. Rutiny sú pravidelné, opakujúce sa činnosti, ktoré človek vykonáva automaticky alebo s minimálnym zamyslením. Na rozdiel od rituálov, ktoré majú symbolický alebo emocionálny význam, rutiny sú praktické a funkčné. Pomáhajú organizovať deň, šetriť mentálnu energiu a vytvárať stabilitu. K bežným rutinám, ktoré vykonáva väčšina ľudí, patria ranné činnosti ako umývanie zubov, sprcha či raňajky. K pracovným rutinám patrí napríklad kontrola e-mailov, plánovanie úloh alebo obed v rovnakom čase. K domácim rutinám zase sobotné upratovanie alebo veľký nákup. Pravidelné vykonávanie týchto aktivít vytvára predvídateľnosť a pocit bezpečia. Rutiny sú obzvlášť dôležité pre ľudí, ktorí potrebujú jasnú štruktúru, napríklad pre deti, seniorov a najmä pre osoby s poruchou autistického spektra. Rutiny u osôb s autizmom pomáhajú zvládať každodenný život bez preťaženia. Opakujúce sa činnosti alebo postupy sú pre nich predvídateľné a preto zohrávajú kľúčovú úlohu v ich fungovaní, emocionálnej stabilite a zmyslovej regulácii. Rutiny nie sú len praktické činnosti, sú nevyhnutné na zvládanie sveta, ktorý môže pôsobiť chaoticky, nejasne alebo spôsobovať senzorické preťaženie. Koľko osôb s autizmom, toľko variácií rutinných činností. K ranným rutinám často patrí rovnaký postup pri vstávaní, obliekaní a raňajkovaní. Často aj so striktným dodržiavaním času a trvaním na presnej, zaužívanej trase do školy alebo na pracovisko. K školským a pracovným rutinám patrí napríklad rovnaký spôsob prípravy na úlohy či presné dodržiavanie prestávok. Časté sú aj zmyslové rutiny, napríklad počúvanie konkrétneho zvuku alebo melódie, prípadne dotýkanie sa rôznych materiálov. Rutiny sú dôležité pre každého, predovšetkým preto, že udržiavajú štruktúru dňa. U osôb s poruchou autistického spektra sú však obzvlášť významné hneď z viacerých dôvodov. Jasné časové rámce a opakovanie činností vytvárajú štruktúru dňa, ktorá podporuje samostatnosť. Rutiny sú predvídateľné a naznačujú, čo sa bude diať, čím znižujú pocit neistoty. Zároveň obmedzujú potrebu neustáleho rozhodovania a tým minimalizujú mentálne preťaženie z nadmerného výberu a presítenia. Vďaka tomu sa osoby s autizmom dokážu lepšie koncentrovať a dosahujú vyšší výkon, ktorý je alfou a omegou v procese rozvíjania. Kým rutiny slúžia najmä praktickému fungovaniu, rituály prinášajú emocionálny alebo symbolický rozmer. Aj neurotypickí ľudia môžu mať ritualizované správanie, ktoré sa podobá stereotypii, napríklad športovci pred zápasom alebo študenti pred skúškou. Rituály sú vedomé, štruktúrované, opakujúce sa činnosti alebo sled krokov, ktoré sa vykonávajú podľa vopred daných pravidiel. Majú symbolický význam a často slúžia na upevnenie vnútorného pokoja, identity či vzťahov. Môžu byť súčasťou náboženstva, kultúry, každodenného života alebo osobného rozvoja. Podobne ako u osôb s poruchou autistického spektra pomáhajú zvládať stres a neistotu, poskytujú pocit stability a kontroly, zároveň upevňujú vzťahy a komunitné väzby. Rituály u osôb s autizmom sú špecifickejšie, aj keď ide o opakujúce sa činnosti alebo postupy podľa vopred daných pravidiel. Slúžia predovšetkým na zvládanie stresu, zmyslovú reguláciu a vytváranie predvídateľnosti v každodennom živote.
Hoci sa často zamieňajú s rigidným správaním, v skutočnosti môžu byť veľmi osobité a variabilné, ak sú rešpektované a správne pochopené. K objasneniu vzťahov medzi stereotypiami, rutinami a rituálmi je potrebné poznamenať, že zložité stereotypné aktivity zahŕňajúce rutiny sa môžu prejavovať ako opakovanie celých sekvencií zvláštnych pohybov tela, ale aj ako zložité rituály. Ide o opakované správanie viazané na nemenné postupy, sekvencie alebo časové rozvrhy, ktoré osoba s autizmom potrebuje na udržanie pocitu bezpečia, predvídateľnosti a kontroly. Takéto prejavy udržiavajú nemennosť, ktorá zabezpečuje poriadok a pokoj v každodennom živote. Zmena alebo zákaz zaužívaného správania môže vyvolať nielen stereotypné prejavy na nižšej vývinovej úrovni, ale aj deštruktívne či agresívne reakcie. A tu prirodzene vyvstáva otázka, prečo? Pretože osoby s autizmom môžu mať ťažkosti so senzorickým vnímaním, s flexibilitou myslenia a môžu vykazovať aj vývinové oneskorenie v oblasti exekutívnych funkcií. A preto je veľmi dôležité pozorovať, ktoré stereotypie, rutiny alebo rituály sú pre osoby s autizmom zásadné. Nie všetky majú rovnakú váhu. Kľúčové je zachovať tie najdôležitejšie v náročných obdobiach, napríklad pri zmene prostredia alebo počas choroby. Na zmeny je potrebné pripraviť ich vopred, predovšetkým pomocou vizuálnych pomôcok. Zmeny treba zavádzať postupne. Záverom možno povedať, že stereotypie, rutiny a rituály nie sú prekážkou, ale mostom. Mostom k porozumeniu, stabilite a lepšiemu fungovaniu v každodennom živote. Ďakujem vám za pozornosť.